taká záhradka a na tej záhradke je tam veľká mrkvička a tu taký ujo polieval. A ty si, Jožko, že? Áno, ja som to polieval, aj babinka to polievala. A to bola taká veľká, že sme ju nemohli vytiahnuť zo zeme. Nie. Tak som zavolal babinku, poď mi pomôcť. Ťahali, vytiahnuť nemohli. Ale ja mám také kamarátko, sa volá Jurko. Zavoláme Jurka. Jurko, poď nám pomôcť. No dobre. Jožko chytil mrkvičku, babinka chytila Jožka za nohavice, Jurko chytil babinku za sukňu a ťahali, vytiahnuť nemohli. A ja mám taký kamarátku, sa volá Vivienka. Povedal Jurko. A ešte Tinku sme zabudli. Ja mám takú kamarátku, čo sa volá Tinka. Dobre, zavoláme ju. Prišla Tinka, Jožko chytil mrkvičku, babinka Jožka, Jurko babinku, Tinka Jurka, ťahajú, nič. Ja mám taký kamarátku, sa volá Betka. Tak zavoláme Betku z Bremgartenu. Nech ide domov na záhradku nám pomôcť ťahať mrkvičku, lebo je taká veľká. A kto chytil koho? Jožko chytil mrkvičku, babinka Jožka, Jurko babinku, Tinka Jurka, Betka Tinku, ťahajú, nič nemôžu vytiahnuť. Aj maminka moja. Má takú kamarátku a tá sa volá Vivinka. Nie? Papi ho má takého kamaráta. Tak ťahali Jožko, ťahá babinka, ťahá Jurko, Tinka, Betka, papi. Nič. Mrkvička je stále v zemi. A papi povedala, ja mám taký kamarátku, sa volá Vivienka. Áno, zavoláme ju. On pomôže. Áno, príde autobusom. Áno. A prišla Vivienka autobusom a ťahali všetci. Najprv Jožko ťahal mrkvičku, potom babinka Jožka za nohavice, Jurko babinku za sukňu, potom ešte kto tam bol, Tinka Jurka, Betka Tinku, Oliver Betku a Vivinka ťahala papiho a šup vytiahli. A nič. Nič? Tak nevytiahli. Tak ešte museli zavolať koho? Mia. Ešte museli zavolať mačičku. A ten sa volá Mia. Ten sa volala Mia a ťahali. Mám sa snúť? Áno. Raz, dva, tri, šup a mrkvička vonku. A potom sa radovali, tancovali. Mrkvičku umyli, nakrájali, spapali a ešte aj Zajkovi zaniesli. A potom Zajko zazvonil na zvonček a z bachky je konček. Dobrú noc. Dobrú noc.